Naposledy mi v komentároch navrhol tému Filip a povedal, aby som spravil video o tom, ako prestať nadávať. Tak teda tu je to. Nadávky sú dosť veľká časť nášho slovníka. Či už to je dobré alebo nie, posúďte sami. Nadávky majú také dve stránky. Jedna je samozrejme negatívna a druhá je viac menej pozitívna. Medzi tie negatívne stránky určite patrí to, že nadávky nám robia dosť zlé meno. Určite ste už zažili, že ste v nejakej spoločnosti, v ktorej sú nadávky úplne nepripustné a niekomu to aj tak ujde. Vtedy na ňo všetci pozerajú ako na nejakého vraha. Nadávky v rôznych situáciách alebo v rôznej spoločnosti nesú naozaj veľké následky, či už to je v škole, v práci, na nejakom dôležitom stretnutí alebo podobne. Každému určite bolo povedané, že nadávať nie je slušné a že by nadávať nemal. No každý sa minimálne raz za čas neovládne, proste zanadáva. No na druhej strane majú nadávky aj trošku pozitívnu stránku. Nadávky slúžia ako taký klaxon v aute. Predstavte si, že idete v premávke a zrazu vám niekto nedá prednosť, alebo vás niekto obmedzí alebo ohrozí a dáte obidve ruky na trúbu a nejak vyventilujete svoj hnev alebo nejaké prekvapenie, možno aj strach. Nadávkami veľakrát ventilujeme naše emócie, či už to je hnev, prekvapenie, smútok alebo niekedy aj radosť. Nadávky v našej reči majú nejaký taký očisťovací účinok. Ako som už povedal, je to také ventilovanie hnevu. Samozrejme, ja by som si radšej asi vynadal nejakú nadávku na moju osobu, ako by som mal povedzme dostať pesťou. Takže všetko má nejakú dobrú a nejakú zlú stránku. Niekedy dokonca nadávky vyzdvihujú potešenie, keď je niečo naozaj super. Nepoviete, že táto pesnička je veľmi dobrá. Niekto proste povie, že táto pesnička je dobrá. Tú nadávku ľudia použijú preto, aby zvýraznili emóciu, ktorú v nás daná situácia vyvolala. Či už to je pozitívna alebo negatívna emócia. Nadávky tvoria malú, no zároveň veľkú časť nášho vyjadrovania. Podľa nejakého prieskumu nadávame od 0,3 až po 0,7% našej celkovej reči. Zdá sa to ako naozaj malé percento, no napríklad také osobné zámená tvoria 1 až 1,5% našej celkovej reči. Takže keď si to porovnáte, nadávame naozaj dosť často. Niekedy platilo, že nadávajú hlavne sociálne slabšie vrstvy alebo nejakí nevzdelanci. Teraz to už vôbec neplatí a nadávky počujete na stretnutiach najväčších podnikateľov alebo dokonca v škôlke. Minule som kráčal zo školy a škôlka mala nejaký výlet a asi 4 alebo 5 ročné dievčatko použilo takú nadávku, že som sa trápne cítil aj ja. Hlavne preto, že okolo mňa ešte išli moji profesori zo školy a bolo to dosť zaujímavé. Takže teraz už konkrétne k tým spôsobom, ako sa dá prestať nadávať. Ako prvé ma napadlo, že by som si predstavil člena rodiny, pri ktorom zanadávať nemôžete, alebo vám to je minimálne trápne. Môže to byť člen rodiny, no môže to byť aj nejaký známy, povedzme učiteľ v škole, alebo tá stará suseda, s ktorou bývate v obchode. Je to naozaj jedno. Vždy keď máte potrebu zanadávať, predstavte si, že vedľa vás sedí vaša starka, alebo tá vaša stará suseda a predstavte si, ako by sa na vás pozerala. Dosť často to naozaj pomáha. Ďalší spôsob je už tá veľmi známa gumička na zápestí. Každý raz, keď použijete nejakú nadávku, si proste tú gumičku potiahnete a strelíte sa s ňou do ruky. Pre náš mozog to bude mať taký význam, že si každú nadávku spojí s bolesťou a časom sa vlastne budeme strániť tým nadávkam, aby sme netrpeli. Po prípade prehovorte nejakého kamaráta, aby vám on potiahol tú gumičku, keď náhodou zanadávať. Len potom si musíte dávať pozor, aby nebol veľmi zákerný a aby ste nenadávali ešte viac. Medzi ďalšie spôsoby, ktoré by nám mali určite pomôcť, patrí napríklad pokladnička za nadávky. Určite ste to videli už vo filmoch, alebo v nejakých seriáloch, alebo v rozprávkach, proste hocikde. Či už to je v škole, v domácnosti, alebo v práci, ľudia spravia nejakú škatuľu, do ktorej musia za každú nadávku hodiť euro, alebo nejaký možno aj väčší obnos, to by to malo väčšiu účinnosť. Samozrejme, tá škatuľa by mala byť spravená nejak tak, aby ste sa k nej ľahko nedostali a aby ste ľahko z nej tie peniaze nevybrali. Bude to slúžiť ako nejaký trest, keďže za každú nadávku prídete o euro alebo viac, ale zároveň to bude slúžiť ako nejaká odmena, ktorú si môžete vybrať, až keď povedzme 10 dní neprispejete nič do tej škatule. Ďalšia vec, veľmi potrebná, je vyverovanie sa spúšťačom. Každý má nejaký spúšťač, pri ktorom zvykne čo najviac nadávať. Pre niekoho to môže byť šoférovanie, pre niekoho to môže byť fyzická práca a pre niekoho čokoľvek iné. Snažte sa zistiť, čo vás najviac nahnevá a čo vás prinúti zanadávať. Ak to je doprava, choďte z domu o 30 minút skôr, aby ste sa vyhli veľkej premávke, a ak to je nejaká fyzická práca, tak sa snažte najprv pozrieť si nejaký návod, alebo sa skúste opýtať niekoho skúsenejšieho, aby vám poradil a aby vám tá fyzická práca išla lepšie. Rovnako určite pomôže, ak si rozšírite vašu slovnú zásobu. Veľa ľudí používa nadávky, keď nevie nájsť nejaké vhodné slovo. Minimálne ja poznám zo pár kamarátov, ktorí niekedy použijú nadávku na naozaj najjednoduchšie slova. Povedzme nahradí slovo išiel a použije slovo viete aké,
Alebo ani neviete aké, lebo sa tam dá použiť naozaj hocičo. Ale aspoň už rozumiete, čo som mal na mysli. Rovnako si spravte zoznam na dávok, ktoré najčastejšie používate. Ak si ich nepamätáte vy, ak sa spýtajte ľudí okolo, oni vám povedia dosť presne, pretože nadávky ostatných ľudí si uvedomujeme viac ako svoje. A začnite sa venovať každej samostatne. Keď sa vám podarí prestať používať tú prvú nadávku, prejdite na tú druhú. A takto postupujte, až kým nebude ten váš zoznam úplne prázdny. Takže toto bolo asi všetko z dnešného videa, dúfam, že niekomu naozaj pomôže. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho poslať nejakému kamarátovi, ktorý naozaj dosť často nadáva, alebo niekomu, komu nadávanie spôsobilo naozaj veľký problém. Rovnako ak ešte nemáte odber, tak ho nezabudnite dať, aby vám neušli ďalšie videá, poprípade lajknite moju facebookovú stránku a budete každý deň upozornení, keď vyjde nové video alebo článok. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.